Na kandidátke strany SAS sú rôzne mená rôznych ľudí, aj výrazných, veľmi výrazných, a je tam jedno meno, pod ktorým si aj ľudia, ktorí ho poznajú, nie vždycky predstavia tohto človeka. To meno znie Ladislav Miko a viacerí ho poznajú pod pseudonymom Zlý Zajo. Dnes sa rozprávame o tom, čo robí youtuber, a teda dnes už aj ja viem, že novinár na kandidátke SAS. Môžem sa najprv spýtať na to, že aké je to povolanie, youtuber? Čaute. Moje meno je Zlý Zajo. Či je to povolanie youtuber? Ani by som to nenazýval tak povolaním ako statusom už dnes na Slovensku, teda nielen na Slovensku, ale všeobecne na svete. Ono je to niečo, čo mi pomáha komunikovať s množstvom ľudí svojským spôsobom. Pripravujete videá, na ktoré máte reakcie, na ktoré si vyberáte témy. A vy ste na tej kandidátke Sasky aj preto, že tie témy nie sú úplne len hry a možno nejaké tutoriály a nejaké také ľahko vážne témy, ale aj vážnejšie. No, povedal by som, že som jeden z mála, ak nie jediný youtuber teda na Slovensku a v Česku, ktorý sa venoval tvorbe, teda riešeniu veľmi ťažkých tém, čo je vlastne zneužívanie detí, domáce násilie, týranie, šikana a tak ďalej. Takže toto presne boli témy, ktorým som sa venoval a ktorým sa chcem venovať aj v politike. Pretože tak ako youtuber, keď som o tom 3 roky hovoril a nič sa nedialo, tak som sa rozhodol, že asi to musím zmeniť sám, keď nikto iný sa k tomu nepodujme. Vy kandidujete spolu s ďalšími ľuďmi, ktorí sú odborníkmi na školstvo, zdravotníctvo, sociálnu oblasť, násilie a podobne. A patrite k mnohým na Slovensku, ktorí politiku vnímajú ako takú okrajovú vec. Aké sú tie prvé kontakty s reálnymi politikmi a s reálnou politikou, ktoré teraz zažívate? Ja som v prvom rade rád, že v Saske mám kolegov, ktorí sú naozaj odborníci presne na tie témy, ktoré potrebujem riešiť aj ja. A ktoré nie sú viditeľné, nie sú populistické, naozaj, že nie je to, ako sa teda hovorí, že sexy. Čiže práve s týmito kolegami budem spolupracovať, ak bude treba niečo reálne vyriešiť. A aké boli moje prvé také tie stretnutia s reálnymi politikmi? No keď, napríklad keď som stretol Richarda Sulíka, predsedu Sasky, tak som pochopil, že on je naozaj úplný profesionál v tom, čo robí. Takto som ho dovtedy nevnímal. Dovtedy som ho vnímal ako politika, ktorý, keď niečo hovorí, tak vie, o čom hovorí, ale teraz vidím, že má jasnú víziu. A pýtajú sa vás ľudia z vášho okolia na politiku a dávajú vám prípadne aj nejaké rady? Z môjho okolia, či sa ma pýtajú na politiku? No pýtajú sa ma, že prečo som sa rozhodol vstúpiť do politiky. A ja im poviem to, čo som už povedal skôr tuto, v tomto podcaste, že preto, lebo chcem tie veci, o ktorých som hovoril, aj riešiť. Ale či mi dávajú rady, ani nie. No, ja sa priznám, že my ostatní z toho pozadia veľmi často počúvame, toto by ste mali robiť tak, toto by ste mali robiť inak, tomuto odkážte to. Tá kampaň je náročný čas aj na takú psychohygienu. A vy nejako kampaňujete? Zatiaľ hovorím iba svojim fanúšikom o tom, že kandidujem. Teda na Instagrame, na YouTube som ešte nezačal, to si nechávam teda na január. A kedy im reálne budem viac oznamovať, že halo, čaute, moje meno je Zlý Zajo, a.k.a. Ladislav Miko. Ak ma budete hľadať na kandidátke, tak som číslo 98, nezabudnite. Takže zatiaľ som nejako veľmi nekampanoval. Plus ešte, ale plánujem chodiť po mestách a stretávať sa s tými ľuďmi, s ktorými som sa doteraz bavil iba cez internet. A toto je podľa cesta, ktorou by som chcel ísť teraz najbližšie mesiace. Čo by ste chceli, aby tí mladí, ktorí sa na vás pozerajú a možno niektorí ešte ani nie sú voliči, hovorili svojim rodičom alebo starým rodičom, prečo by mali vôbec ísť voliť a prečo by mali voliť rozumne? V prvom rade som takto. Čo by som im povedal? Majte zdravý rozum. Určite majte zdravý rozum a kritické myslenie. Ak niekde vidíte napísané niečo, čo znie veľmi jednoducho, a je tam stanovené, že toto treba urobiť a budete sa mať lepšie, zamyslite sa nad tým, položte si proti otázku, prečo je to tak a že či je to naozaj pravda, to, čo čítam. A keď budú hovoriť svojim rodičom, že mali by voliť rozumne,
tak určite by mali povedať na hnevolé Smer, SNS a Kotlety. Vy ste sám volič? Určite som volič. Vždy ste volili? Vždy som volil, inak by som sa ani neodvážil asi niečo hovoriť o politike. Lebo kebyže nevolím, tak aké ja mám právo sa sťažovať? Čo vás najviac na Slovensku trápi? Čo si myslíte, že bude treba riešiť úplne ako prvé veci od toho marca? Ako úplne prvé treba vyriešiť školstvo. Na to mám veľmi, veľmi schopného kolegu Braňa Grolinga, ktorý urobil naozaj veľa už v Bratislavskom kraji. A nielen školstvo, ale celkovo treba naučiť ľudí kritickejšie myslieť. Pekne hovoríte ľudí, nielen deti, ale aj dospelých, všetky, aby sme vedeli všetky zvažovať. Vy ste jeden z tých, ktorí na tom internete prispievajú k tomu množstvu informácií, ktoré k ľuďom plynú, a asi aj s tým si uvedomujete takúto veľkú zodpovednosť za to, aby to, čo vy vyrobíte a potom prúdi k deckám, ktoré si pozerajú tie vaše videá, možno aj dospelým, aby to neboli hlúposti. Ja keď som začal s tým YouTubeom, ešte najprv nikto nevedel, že za zlým zám stojím ja. Až potom, keď sa to dozvedeli kolegovia, tak jeden kolega za mnou prišiel a povedal mi to tú vetu, čo bolo v Spider-Manovi, že s veľkou mocou prichádza aj veľká zodpovednosť. A naozaj som to zažil a pochopil, keď som riešil niektoré ťažké témy šikany, kde som riešil šikanu starším spolužiakom, mladšieho spolužiaka, a nakoniec sa to otočilo všetko proti tomu šikanátorovi, ktorého potom tiež spolu treba zachraňovať pred ostatnými ľuďmi. Niektorí ľudia si povedia, že fajn, že tomu patrí, že potom toho šikanátora šikanovali, lebo on ho naozaj akože bil, naháňal, ponižoval veľmi škaredým spôsobom, ale nepatrí mu to. Nikomu nepatrí nenávisť. Náročné veci riešite vo svojich videách. Áno, ale samozrejme nielen toto, akože hrám aj hry a takéto veci. A prečo ich riešite, aj tie náročné veci? Pretože, akože úplne úprimne, ak by som sa tomu nevenoval ja, tak by sa tomu nevenoval nikto. Pretože množstvo kolegov youtuberov, ak to tak môžem povedať, alebo streamerov, sa venujú iba tým v úvodzovkách sexy veciam, ktoré sú sledované, ktoré si človek pozrie, keď sa chce zabaviť a tak ďalej, ale nikto nerieši tie ťažké, ponúre témy, ktoré sú realitou. Dejú sa dennodenne, dejú sa, ale nevidno ich. Dejú sa doma za zatvorenými dverami, alebo v škole, v úzkých skupinách detí, alebo v partnerských vzťahoch a tak ďalej. A nevidno ich, nie sú každodenne na očiach verejnosti. Tak ich neskôr snáď budete prinášať nielen vo videách, ale aj možno v parlamente, kto vie. Ďakujem, teším sa. A ja sa teším.